poďme. Poďme še preveč. Si mal hrábať iba správim, nej dohreješ iba 20-ku, neznám, co robíš drahoty. Puk. Pati sa. No a jak teraz? Si dohral iba 20-ku, či aj 0? Nevieš tak, hej, že len jednu? Neviem. Nevieš. Škoda. Kolotočare. Si dokrúcim paku. Ďakujem. No, to trimajše. Čak ty, že trimaj kormáňa. Ja mám tu papíriky dajaké zvyšné. 15. Jo. Tak. 15. 10. Štartovák. 5. 3. 2. 1. Poď stovečku. Poď stovečku. A poď ešte pravú štvorku. Pravá štvorka tuto a za ňou 50 na horizont. 50, horizontík, za ním ľava 1, 30. A pôjdeš na horizont, drž sa vľavo a pravá 1. Pravá 1, za ňou 30 a ľava 2. Ľava 2, pozor, gumadnú bude v nej. A pôjdeš 30 a práva 4, pozor, zle kopne. Práva 4, gumadnú, zle hupne. Tuto štvorečka, gumkadnú. Výjazd 50. A poď pravá roječka tuto. Cukanen. Ľava 2, výjazd 30, tu dvoječka, 30, a pôjdeš 4, výjazd 100, štvorka, pôjdeš 100, drž sa vpravo, tu bude to rozbité, pozor rozbité, vpravo, a za tým pôjdeš ešte 80 a tuto ľava 1, jednotka tuto, a pozor, brzdy, retarder 3 zľava pôjdeme, tu ho máš, výjazd 30, 30 na horizont a za ním 200, drž sa vpravo, z kopečka pôjdeme, 200 z kopečka, drž sa vpravo, drž sa vpravo a vzadu máš pravú trojku a za ňou 30 a pozor, práva 6, toto je troječka a ešte 30 a pozor, práva 6, práva 6, tuto a za ňou 50 z kopca a pozor, brzda, retarder 3 zľava, tu je retarderík, si aký malý auto, tam je, pozri, ľava dvoječka, údajne ako 2, bude klouzať, tuto platičko, 200, pozor tuto na to, na blato, pozor, pravá 6, veľa bordel môže byť. Veľa bordel. A pôjdeme na horizont a 100 z kopca. Pozor tu na ten bordelík, 100 z kopečka a pri rybníku pravá 2. Tuto pravá 2. A pôjdeš 150. 150 do kopca a pozor, za horizontom pravá 1, pozor špika a ešte pôjdeš 80 a budeme brzdiť do pravej 10, poď ešte. Tak, a pozor tu do tej pravej 10 za slamu. Práva 10 za slamu a pôjdeme dobrý asfaltík, výjazd 150. Sweat! Skoro. 150. Sočíte z Anglov. Ľava 2, 3. Ľava 2, 3. A za ňou 500 SO. 500 SO. Stále piečete čo? A pozor, prebrzd práva 5 a hneď retarder zľava trojkový. Tu je špatný. Pravá dvoječka tuto a do ľava 3 dlhá pozor kope. Ľava 3 dlhá pozor kope a do pravej 3 pôjdeš. Pravú trojku pôjdeš, tu je troječka za ňu 30 a ľava 2. Ľava dvojka a do pravá 6 nereš. Tu je tá nereš, tu sme pichli podľa mňa. Vidíš? Také to je špatné. 500 SO pôjdeš, 500 SO. 500 SO až po retarder, poď, trojkový zľava. Tam je, vidíš ho, trojkový zľava. A výjazd zľava 4 jednu, gumy tam sú. Pozor tu na ňu, štvorečka, všetko gumy dnu. A výjazd 80. Tak, a hore prava 2, drž dnu. A budeš brzdiť do retardera trojkového vľavo. Ešte poď. Tu je. Krasavec. A výjazd 50 cieľ. Jandre! Ty si zýval, alebo brech, alebo štiekal, alebo mňaukal? Také hocičo. Hocičo.
Tak lepšie, nie? Na kríža. Guma. Paráda. Ďaká. No, kúkaj tu. 3,44. Horší? Nie, 3,40,4. Nestresuj tako, co robíš paniku. Zigon už na štarte, more. Skončil Renault podľa mňa. Lecím sebe do Fínska.